Konečne ráno. Idem zobudiť Slováka, sika, moje oči. Vstávaj, more. Čo je, bože, ráno je skoro, čo ma budíš? Ča, pozri sa, sorry. Pozri sa, ak je už vonku. 6 hodín, to nikoho nezaujíma, že je 6 hodín. Musíme ráno vstávať, lebo idem za chvíľu do roboty. Ale kamo, veď sme youtuberi, môžeme si chvíľku pospať. Veď naša práca je youtuberi, o nejakej práci. No tak idem. Naša, moja práca je dobre sa vyspať a natočiť dobré video, tak ma nechaj. A ešte idem hore, vlastne mám dneska veľa práce na YouTube. Vyšo, ja potrebujem natočiť animáciu. Ja. Víš, aký je nová, víš, aká bude animácia? Umiem si zuby, no čo hovor. Aká bude, hádaj, aká bude animácia. No, bude to, neviem. Že život youtuberov. Ma to napadlo včera, keď no, sa mi to snívalo, že život youtuberov, takže nemôžeme natočiť. Super, to by mohlo mať veľa zhliadnutí. No, možno aj tisíc. Cez tisíc. Mm-hmm. Ja sa tu musím ísť zvykať. Však akože, tuto má záchod, prečo ideš hen tam? No, tak neviem to. Metený som, dobre. Tak, idem sa najesť teda. Ja idem na záchod. Spravím chleba. Čiže dnes sa chce ísť aj reálne na záchod. No, to je dobre. A, kde si Slovaktastiek? No, teraz si robím chleba. Dávaj mi okay. Chleba, navol mi chleba. No, no dobre, tak na, tu máš chleba, ja si spravím ešte chleba. Au. OK. Ham. Ham. OK, dám si ešte ten keksik, čo si včera kúpil, no chobde aj. Dobrý, musíš ich kúpiť viac potom. Áno. Však, keď tu nájde nejaký obchodiak. Však ja viem, kde je obchodiak. Ja viem, kde je reštaurácia. Nepôjdeme sa tam kúknuť? Jasné, super. No tak poďme. Ale teraz nie, ešte je ráno. Pozriem si ten film, čo som chcel a potom budem robiť video. To je fakt dobrý film. Máš pravdu. A reklama, to si robíš reklamu, sranda. Daj tam reklamu, tak kašľame na to, poďme. Daj čo nerobí. Je tam reklama, tak potom si to pozeráme a musím ešte to natáčať to svoje video. Potom si to stiahneme na počítač, dobre. Mm-hmm. OK, takže idem natáčať za 3, 2, 1, 0. OK, takže zdravím vás všetkých na Robloxe. Vítam vás u ďalšieho dieli a chcete pokračovanie z tejto mega dobrej, najlepšej hry. Simulátor, no. Tak dajte 12 lajkov. A bude pokračovanie. Juchy. OK, takže ideme si spraviť toto, nafarmíme si hentoľko peňazí a to je všetko, koniec videa. Čaute ľudia, vidíme sa na budúce, dovidenia. OK, kamo, videa natočené. Kamo, vieš, čo som zistil? Že akože my tento byt už máme kúpený asi neviem jak dlho. Asi od neviem koľko, asi už 2 roky. A toto je moja izba. Stelina izba, tá tu práve není. Tvoja izba. A ešte by tu niekto mohol byť, poď sem. A ešte tu je ešte štvrtá izba, poď sem. Tu dole. Tu je štvrtá izba.
Aha. Takže to by mohlo byť špekulum. A A zastavil neviem, si a zastavil si natáčanie. nie. A ja neviem, kde by mohol byť špekulum, však tento už fakt dlho na mojom YouTube kanáli nebol. Symboli teraz sa fakt super videa. Aj s tebou, neboj sa. Kamo? Kámo, 10 hodín, ja ešte potrebujem... Poďme spolu natočiť tú animáciu, poď ku mne. No, dobre. Začnem natáčanie o 3, 2, 1. Zdravím všetky, ja vás vítam v mojej prvej animácie a to je život youtuberov. Ako som treba, ja a slova Tastik. Jo. Život youtuberov je veľmi ťažký, okrem spania a pozerania filmov. Určite to všetci vedia, však. Áno, náš život youtuberov je ten. Zobudím sa z postele. Sadnem si za poč... No nie. Sadnem z postele, idem na raňajkujem sa, pôjdem za počítač, kde sa prejdem Ferrarim svojim krásnym. Pôjdem do reštaurácie, tam sa najem, potom sa zase vrátim, potom pôjdem do práce. Potom zase prídem za počítač, budem natáčať túto animáciu a potom pôjdem nejaký zo Slovaktastik pozerať nejaký film, ktorý nás baví a ktorý sme nedopozerali a tak. A to je život youtubera. Takže, nech sa vám toto video páči, nech sa majte like a odber, sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čus! Dobre. OK, dobre sme to natočili, takže. Počkaj, ja to ešte musím dať renderovať. No hej, mne sa to Počkaj. už vydáva na YouTube. Počkaj. Dobre, už sa to renderuje. OK. Už je obed, však nejdeme do tej reštaurácie, ako som hovoril. No dobre, ale neobjednáme si radšej jedlo, mne sa nikam nechce chodiť. Však auto, máme rýchle auta, tak dnes... Máme rýchle A, auta, no takže... dobre. Moje auto je až moc rýchly vkus na mňa, haha. Ja iba dupnem na to a hneď som 300 kilometrov vzadu. Musíme jazdiť opatrne, tak. Aby nám zase nedali tú 50 eurovú pokutu ako minule. Za mňou, kam ideš? Ja som si z teba upaloval. Kvôli tomu som stratil 1 cent z benzínu. To je hrozné, načo. Mám strašné driftovacie auto. Aha. Takže keď ja dám trošku hento, trošku ťuknem volantom na ľavú stranu, tak už som v drifte. No jasne. To sa tu bude predmúvovať, ty chceš závody? Nie! To, dobre, nemusí stať. Ale stoj už pri tých značkách. Stoj pri tých značkách. Skôr som do teba nabral. Ježiš, kam ideš? Stoj pri tých značkách. Dobre, je červená. Červená je. Červená, červená, červená. No tak, ne, už mám hlavné Daj brucho. to. Ho dopredu. Hlavné brucho mám. Jaj. Ty ma musíš nasledovať, lebo ty nevieš, že to je. Dobre, tak ťa pustím potom predo mňa. Napred behneš, okej? Okay? Kam? Ja tú reštauráciu nepoznám. Á, dobre. Aha, tu je to. Tu je to, sorry. Už policajti ma zase chytia. Tu je to. Á, Čo musím ja zase... som myslel, že myslím ďalšie. Musím Tak, to je jasné. toto. Vieš, že parkovanie mi nejde a minule som za to dostal pokutu. Nejde celkom perfektne, keď mám... Dopredu ešte, dopredu, dopredu. Nie, to stačí, stačí, stop, stop, stop! To fakt ti to parkovanie nejde. Nie! No. Stoj! Ideš, ideš, nie. Okej. Okay. Dobre. Môžeme natočiť vlog, nie? O super parkovaní, čo? No, aj to je dobré, ale poď sem. Fakt to prekvarkujem. Ja teraz naozaj. Už nebudem žiadne hovadiny robiť. Pečko. P. P. Dobre, poďme. Okej. Okay. Som Takže zvedavý, tu čo je tu tá bude. reštaurácia.
toto je nejaký obchod, kde som ja kúpil ty veci. Aha, tu ten keksik, aha, dobre, tak kúpim ich ešte viac. OK, kúpil som ich 10, to bude 7 eur. 7 eur, nech sa páči. OK. Ja som už hotový, čakám ťa v reštaurácii. Dobre, zoberiem sír, zoberiem mlieko, tu sú. Gitáry tu sú. O. Čipsy zoberiem, dobre. Idem to zaplatiť. Dobrý večer, pani, alebo kde ste, pani? Tu máte, ďakujem, 10 eur vám to stojí, no to máte. A beriem si tašku. Dobre, ďakujem, pane, beriem si aj pre kamaráta. Ahoj, kúpil som ti tako, snad ti bude stačiť. Hodil som ti ho na stôl, trošku mi spadlo, nebude to vadiť. Pozri sa, tu ho máš, chyť ho. Ja si ho kúpil. Dobre, kúpil som si ho, ďakujem pane, 10 eur, nech sa páči. Ďakujem za tacos. Ale je dobré. Dobré tacos. Kedy ho zjem, kámo? Má strašne veľa hranoliek. OK, ja už som ho zjedol. Ja som ho... Počkaj. Ja som ho tiež zjedol už. OK. Dobre, tak poďme dospäť domov. Hej, už... Kde si? Hej, dúfam, počkaj. Ja už mám aj nakúpené. Pozri sa, už mám aj nakúpené. Aha, dobre. Nepribudlo tu náhodou pár aut? No, pár... No, auto, však... Vieš, museli sme sa ísť na... Au! Hej. Však už mám dosť videosí, však už som maný, už mám dosť... Mohli by sme natočiť video, kde závodíme s našimi autami, to by mohlo mať veľa zhľadnutí. No, a možno tam dáme do popisu, a možno dáme do popisu nejaký clickbait, že búračka alebo také, alebo nedopadlo to dobre, hej. Ano. To bude mať strašne veľa zhľadnutí. Že sme nabúrali do lampy. Oh, to sa mi rúkuje! Ježiši Mária! Oh. Kamo! Stoj! Čau, ja tam... Dúfam, že ma policajti nevideli, lebo toto by som policajtov nevysvetlil. Za to by si nevysvetlil vo žiadnom prípade. To by som nevysvetlil, jak som išiel cez trávu, ty kokos, a cez kúhač. Okej. Áááá, skoro si zrazil človeka, dávaj pozor. Tak blízko, aby som ho zabil. Dobre. Prepáčte, pane, môj kolega sa bohužiaľ nevie ospravedlniť. Iba sa vysmieval, že vás skoro zabil. Prepáčte, ospravedlňujem sa za neho veľakrát. Kamo, čo robíš? Sorry, kapo. A nezaparkoval si náhodou trošku zle? Trošku, to nevadí, polícia tu teraz není. Teraz je niekde preč. Je tu nejaká dodávka mafiánska, vieš čo, ja radšej zaparkuj radšej. Je tu nejaká mafiánska dodávka? Oh. Vystúpil mafián. Čo debil ho typicky? On ti šuchol oné zadok auta, videl si to? Ja ťa zabijem! Aha, to bude stať minimálne 500 eur. Poistil si sa? Poistil si sa? Áno. OK, ja si nejdem nič kupovať. Ja si kúpim toto auto za 13 tisíc, lebo však mám... Ktorým si na nový počítač, lebo vieš. Však vieš, ja už mám všetko, ja mám 4 kompútery, takže neviem čo. Môj neutiahne Minecraft. Tak to je celkom pekné. Ja viem. To je najlepší. To je celkom rýchle, ukáž. A kámo, hen to auto, čo bolo to auto, čo je najrýchlejšie, to čo ide 152 tisíc, tak to stojí, teraz 152 mph, no tak to stojí 52 tisíc. Mhm.
Neprebehneš. Tak ja idem 143 km za hodinu. Tak predbehneš. Ty vole. Ja som nagúral do značky. O môj bože, to bude veľká pokuta. Pane bože, už sa mi ide policia. Policia. OK, ja pane. Ja si vždycky robil srandu s Angličanou, že polica, že sa mi ide polica, vieš? Že ja som vždycky videl na každom, že polica. Vieš, polica, kde si dávaš veci, vieš? Polícia, kde si dávaš veci. Áno, hej. Tak ja som si vždycky myslel, že to je ono. Že to nie je polícia, ale polica. Vždycky robil srandu. OK, pane, veľmi mi je ľúto tej značky. Prisahám, že už sa to nebude opakovať. Dobre, platím vám tých 1000 eur, dobre, ďakujem. Ale dobre, nespravím to už, ďakujem. Prosím, nezoberte mi vodičak, už to nespravím. OK, ďakujem. Lesen už dojde. Jaj. A kde dám ten nákup? Dám ho do kladničky. A som to ešte, ja tu mám ešte ten nedojedený hento. Hej! Hej, hej! Kamu, čau, čau! Ja som tajne natočil policajta s tajnou kamerou, čo som mal lovačku, a z toho bude mega dobrý vlog. Že som to volal do značky, to bude mať 100 000 zhliadnutí. 100 miliónov, to bude mať 100 miliónov zhliadnutí. OK, idem to vidieť. Hento video sa už vydalo, počkaj, pozriem, koľko to má zhliadnutí. 1821 zhliadnutí a 62 lajkov, tak to bude pokračovanie určite. Ja sa idem pozrieť. Prosím! 5200 zhliadnutí a 1200 lajkov. Čo ti dáva? Na animácii. Ukáž. Na animácii. Fakt! 5200 zhliadnutí a 1202 lajkov. Reset. A už tam je 1203 lajkov. Kámo. Ja nechápem. Kámo, ale tu animácie sú vždy populárne, že? No, tak ja idem spraviť animáciu tiež. Aby si mala viac odoberateľov, koľko mám odoberateľov práve? 338. Ja mám 721. Ja mám 338 a dostal som ďalších 200 kvôli tomu, že som natočil animáciu, takže asi animácie sú populárne. Idem natočiť ďalšiu 12 minútovú animáciu. A to bude okay. Môj život Greenvale. OK, super. Zdravím všetkých, ja vás vítam v druhej animácie. A počkajte, som veľmi šťastný, jak ste dali podporu minulého dielu, o minulej animácii ste tam dali test. 520 zhliadnutí a 1200 lajkov, som vybuchol, zo stoličky som vyletiel do vesmíru. Takže idem na začať hneď ďalší diel, no a toto bude môj život Greenvale. Môj život Greenvale je taký, že sedím za počítačom, natáčam toto video, drvím klavesnicu a to je asi všetko, čo robím. Svieti mi to svetielko, už je pomaly noc. A to je asi všetko. Dobre, tak jak sa aj dopačuje, zvonite like, odmene sa budete tešiť u ďalšieho videa. Takže, čau, bus, čus. Dobre, nič sa vôbec ani stalo, nič sa nevidel, ale nechcia sa niečo pokazilo. Dobre, no ideme ďalej. No, čo, no Slovak, tasík, čo sa stalo? No, tak ja som natočil video, animáciu vlastne, vydal som ju s tagmi a za prvú minútu to má 82 zhliadnutí a 14 lajkov. Dobre. Ježka, ja to musím ísť zrenderovať. Kikiriki. Ľudia, počkajte. Toto je prvý vlog a tento vlog bude o tom, ako vyprankujem môjho spolubývateľa, ktorého poznáte, Aďo Koč. Takže teraz pôjdem do jeho izby a na hlas mu tam skreknem, dobre? Som zvedavý na jeho reakciu. Vyprani z mojej izby! Okamžite!
It's a prank. It's a prank. Já ti dám takový prank, It's a že prank. vypadni z moje výzvy, vypadni už a Dobre, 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 dobre. Ty vole Dobre. blok. Ľudia, myslím, že toto úplne vyšlo. Ďakujem za To si pozretie. vole, Čaute. tvoje vlogy vieš kam. No už idem spať, lebo mi skoro som vyletel do vesmíru na mesiac, na Mars. Už sa to Ok, renderuje, má už je to 20. idem vydať aj ten prank na teba, kámo. Ale vieš, mohli by Opa, sme spraviť ďakujem, ja tak... si mám Ale, vyšlenku. no, Ideme ukončiť. môžeme spraviť takú prankerskú vojnu, to by mohlo mať ešte tiež veľa zhliadnutí, Niečo možno ti viac ako poviem, život niekedy vidí ten youtubera. závod, večerný závod vonku. Ako? Večerný závod vonku. OK, dobre. Poďme na to. Tento video sa mi renderuje na maximálnu kvalitu. OK. Budem to natáčať a ja začnem vlog, dobre? Dobre. Ej, počkaj, ja si zobrám tiež GoPro. Už som si zobral GoPro a ideme spolu. Budem mať pohľad od teba aj u mňa. Čiže ideme na cestu. Ak to bude pri tých značkách ako prvý, tak vyhrával. OK, musíme to ešte povedať. Ale kámo, ja sa tam ani nenasmerujem, vieš, ako ja parkujem. OK, začíname o 3, 2, 1, 0. Takže ľudia, vitajte, tu je Slovak Tastik a Aďo Koc. Takže... No, Andrej je pán. No, my sme sa rozhodli, že natočíme tak zaujímavú vec. Večerné závody na našich mega autách. Hráme po... Áno, vytunených. Hráme po tie značky. To sú vpredu. Start! To vyhrám, ľudia. Uvidíte, aký bude nasratý. Prehra 100 eur. Deja vu, and it's edible. Deja vu, and it's edible. No, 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 no. Dohoči! Dohoči! Bože, bože, čo sa to deje? Prečo to... Čo sa stalo? Kámo, moje auto driftu jak pán, vole. Ľudia, ľudia, videli ste, čo sa práve stalo? Ja som šmykol jedno auto v rýchlosti 131 km za hodinu. Ale vyhral som závod, super. Dúfam, že policia nič nevidela. Naspäť, 3, 2, 1, teraz! Nie. Naspäť ešte. Nie. Ježiš, ja. Ty, mne to tristo, ja. Prosím, nie. Ty máš rýchlejšie auto, no ale už idem viac, už idem rýchlejšie než ty. Ja som zničil značku, to si robí srandu. Dolíky, teraz to policajti nevideli, kamery tu nie sú, rýchlo domov, rýchlo domov. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. A ja sme nikde neboli. Značky. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezvonite like a odberujeme sa vám ešte ďalšie videa. Ok, kámo, to bolo super. Kámo. Môj prank... už ide policia, skryta. Vyjdeš pa, do postele. Dobre, už odišli. Ty krávo, boli pri našom dome. Pozrel sa, koľko zhľadnutí má tá moja animácia. Prosím! Koľko? 4820 zhliadnutí za 2 hodiny a má to 321 lajkov. Čože? Ale ja by som už... Počka, ja sa pozriem na svoje video. Nám vydáva ten prank. Ten prank sa práve vydal. Čo? To koľko má zhliadnutí? Kamu, tá animácia má 10 000 zhliadnutí. Čo? Kamo, my sme úplne vybuchli, naše kanály úplne vybuchli. My a budeme bohatí. Ja mám 1200 odoberateľov. Ja mám 897. Kamo, vieš čo, poďme spolu natočiť posledné video v tomto dni, poď.
No počkaj, mne sa práve teraz vydal ten prank, čo som na teba škriekala a ešte sa mi vydáva to auto, čo sme spolu hrali. Som ho zeditoval. Vieš čo, a... ty už nechaj to renderovať, ja už idem spať. OK, tak ja to nechám renderovať. Ja idem spať už, lebo toto... OK. Toto, ja neviem, ja už idem spať. Tak, dobrú noc. Ja počkám, sa musím obliecť ešte. Ja. Takže, vítajte, toto je prank číslo 2. Andrejko nám už išiel spať, vôbec vie, že tuší. A nespravil na mňa prank, to je zaujímavé. Takže ja mu to spravím a určite sa namotivuje a dá mi prank. Som zvedavý, čo za prank mi dá. Takže... Vidíte, prank! Prank! Ako sa ti spinka? Ako sa ti spinka, no? Ja som si pochol hlavu o plafón. Ja som to videl. Ľudia, toto je super. Ak dáte 500 lajkov, tak Andrej na mňa spraví prank. 500 lajkov. Andrej, si namotivovaný? Ja som by som ti nakopol. OK, tak, čaute ľudia. Vidíme sa u ďalšieho videa. Kámo, sorry, musel som spraviť prank. OK, tak ho spinka. Ľudia, toto video ešte neskončilo. Ja som iba Andreja oklamal, ale netuším, že na to spravím ešte jeden prankčík. A znova ho zaškriekal. Určite sa posere. Takže... Like a odrazu budete si ďalšie videá, takže buď čus!